každý aký by bol posledný. Treba konať rýchlo, lebo čas sa kráti. Ja už nechcem ani sekundu stratiť. Chystám sa zlepšovať si náladu, preto zároveň z plných plus jabadabadu. Ako Flintstone, je hore mi prischod. Či si na to prišiel, tak sa té pristol. Netreba ma otravovať hlupými činmi, nechcem zápasiť už s veternými mlynmi. Nestojí to za to ani jedna minúta. Poďme radšej ďalej, poďme zmiznúť tam kam sa iba užíva na život. Mám plán ako užívať si ho, nemusíš mať na to tučné konto, tak sám z postele, rýchlo, pronto. Miluj tých, ktorí miluje teba, podpor tých, ktorí tu podpory treba. Je tu krátko, tak nech všetky dni vyzerajú ako veľké narodeniny. Táto chvíľa presne v túto noc, len ty máš tú jedinečnú moc. Nech môžeš zmeniť všetky sny. 365. Táto chvíľa presne v túto noc, len ty máš tú jedinečnú moc. Nech môžeš zmeniť všetky sny. 365. Každý z tých 6-5 dní, práve tak, jak keby bol ten posledný. Nebudem sa strachovať o budúcnosť, ja žijem tu a teraz a neriešim minulosť. Každé ráno ďakujem Bohu za nový deň, každý večer ďakujem za každý pekný deň. Lebo viem, že aj keď prší slnko zasvíde a po každej zime zas raz jar príde. Všade okolo teba je predsa toľko krásy, ale len na tebe, čo z toho máš rád ty. Stačí prežívať naplno to, čo ponúka. Život a jeho neobmedzená ponuka. 365 dní je len jeden rok, za ten čas vieš ale spraviť ne jeden krok. Spraviť niečo pre seba aj pre druhých, tešiť sa do života, iných nesúdiť. Našiel som svoje šťastie, mám prácu, ženu, kamarátov, rodinu. Som tu pre ňu, žijem už len preto, čo tu má fakt cenu. Každú jednu minútu vychutnávam si ju.